Denis sa po rokoch vrátil späť do mestského parku. V rezorte Villa Sandy si tenis zahráte počas celého roka. Villa Sandy disponuje 4 vonkajšími kurtmi a v blízkej dobe plánujú otvoriť aj 2 vnútorné. V tomto letnom období bolo veľmi, veľmi obľúbené práve večerné hranie, kedy si tenisti užívali hru vlastne už nie v takom veľmi horúcom počasí, keď slniečko zapadalo, pretože naše kurty vieme profesionálne nasvietiť a teda si užívali úplne absolútne fantastickú hru pod hviezdami. Rozlúčka s letom nemusí byť len o skákacích hradoch a maľovaní na tvár. Vďaka športovým aktivitám si zábavu užijú nielen deti, ale aj ich rodičia. Tenis mám rád kvôli tomu, že môžem robiť nejakú fyzickú aktivitu, hrám to s kamošmi, ale aj, dajme tomu, zábavu mám z toho. Keď hrajem, tak dáva mi to energiu. Že začínaš hrať a potom už nechceš skončiť. Ešte hraješ a nechceš skončiť. Tréning prebehol s úsmevom na perách, vyšlo nám fantastické počasie. Deti z kurtu odišli vysmiaté, ale v záver som pocítil, že by chceli trénovať aj ďalšiu hodinu. Ak ste však rozlúčkový tréning s deťmi nestihli, nezúfajte. Villa Sandy ponúka detské tenisové tréningy na týždennej báze. Určite im prinesie neskutočné množstvo zážitkov, veľa príjemných spomienok, zábavy, nové kamarátstva. Určite ich učíme v tenise fair play, to znamená spolupráce, disciplíny, samostatnosti. Mesto Košice pre vás chystá aj viacero jesenných a zimných aktivít, ktoré si rozhodne nenechajte uísť.